Čaute ľudia, vítame z nového videa s Emkou. Emi. Omega, ona má Legendary Star Drop normálne a dostala PowerPoint na Eevee. Dobre, pôjdeme teraz hrať Brawl Stars klasika, lebo maminka jej to dovolila. A ešte dneska prespí, tešíš sa? Ona má Epic. A Epic mi si prosím ťa iného bravela, lebo Nita, chápeš to? No a pre teba, mami, jej sa nemusí ľúbiť Nita. Emi, mám si dať Leona? Emi, už ti to. Mám si dať tohto? Áno. OK. OK. Daj ne. Dobre. OK, daj, že climb. Vidíš, super. Lingy máš. Ona má Edgara skin. Ona má na Edgara skin. Áno, ona má na Edgara skin, to je super, Emi. Pin máš na Penny. Dobre, equipni si nejakého nového brawlera, prosím, pekne. Prečo? Lebo tento není dobrý, dobre? Ona je dobrá. Ty ju máš na hypercharge, takže nehaj si ju. Hypercharge, daj, I'm ready. Ne, máš hypercharge na ňu. No, dobre, tak si vyber, hoci chceš túto? Nie, dobre. Ginny ho teraz nemáš. Ináč by som, chápeš. Vyber si hoci akého. Penny je ináč dobrá, toto sú posledné, čo máš. Si vyber hoci akého. Ona si 3 hodiny vyberá brawlera. A tak to nevadí. Však. Primo. Ľudia, počujte. Počkajte, ja tu musím dať hlas. Aby som mu trošku provokovala. No. Počíšte. Prosím. Ne, ja nechcem toto. Ja nechcem ha. Ja chcem El Primo však. No, takže ideme hrať. Tešíte sa? Podľa mňa nie je však. On má shada a on celé ona. A tu mám ja. Poď sem, Emi, drž sa ma. Pozor. Dávaj pozor. Šejník. Som lepšia než on. Ľudia, ináč tu je Juju. Emi, schovaj sa. Áno, buď schovaná. Pozor. Nevadí, úplne nepozná Brawl Stars. Ale Emi, podľa mňa by si mala vybrať iného brawlera. Ja si idem asi equipnúť Ginnyho, ne? Emi. OK. Máme 500 lingov. Ani toľko nemáme. Ukažte viete čo? Ja si strašne chcem získať shade a máme len, pozrite koľko na ňo, prepáčte ľudia, shade, ale my to dostaneme, jej znižili cenu, to bolo 160. Počkaj, ja si idem vybrať brawlera, prepáč. Čo povieš takéhoto? Nie, to nekupuj. Daj, ja ti kúpim lepšie. Pozri, len ti ukážem. Asi vypneš nahrávanie, prosím? Počkajte ľudia na chvíľku, vypnem nahrávanie, ak si maminka praje. OK ľudia, prepačte, ale Emka si mala nejaké gemy, takže si kúpila plus, lebo ona chce strašne Ginnyho však. Áno. Takže Štefan sa nám neozvolil. Moc by to nevadí. Ale ako, to je jedno, ale hlavne, že máme tú Emku, lebo by som sa strašne unudila k smrti. Mamina by nevedela, zasa by sme prehrávali. Emi, pozri, čo hneď, ja to mám, pozeraj. Zabíjaj. Pozor, schovaj sa. Emka, ty koza. Nevadí. Teda v pohode, však. Lejsky, zisky, tohto moc nemám rada. Jackie, fuj. Čo fuj? Neviem prekvapiť Emku. Si rád?
Chceš potom si sa skúsiť s Ginnym? Emka má Nitu na hypercharge, ale asi si ju nechce equipnúť. Potom by si mohla equipnúť, nie? Emi, hypercharge. Pozor, pozor! Ty debil. Nie na Emku, to na jedného bobca. Ty svinia malá. Ty had. No poď sem, ty had. On ma zabil ten had. Had jeden malý. Však počkaj, ja ho teraz pleškým. Daj kudos. Pozri. Emka, poď. Daj exit. A máš like hore, vidíš? Ja som dostala od Emky like. Ja neviem, asi. Emi, vyber mi bravler. Klikni na mňa. Takže host bravler. A vyber mi nejakého bravlera, klikni a na hociakého. Aj roluj hore. A ináč Emi, tento je legendárny. Ten prvý. Ináč, keby som vám mala povedať, koľko mám bravlerov, mám ich celkom 23. Chceš bazar? Mám si vybrať tento skin, alebo tento. A mi tento. Tak asi tento. No. Ona si dala El Prima. Ten je na blízko, Emi, ale dobre, poď skúsiť. Tak ona je nová, nevie o všetkých bravleroch, čo robia. Takže... A ľudia, tešte sa na aký update? Vianoce. Vianočný update. Máme stromček hotový a hoďte odber. Majú spraviť odber? Majú shada. Poď mi, to ideš. A ja mám na blízko. Poď za mnou, Emi. Aby ťa neukradli. Poď. Prepáčte ľudia. Ježiš, nie, tuto je stred, neznášam to. Dobre, mi pozor. Pozor, mi dávaj pozor. Schovaj sa! Ja sa musím vyučiť. Aj ja síce, ale mne to nevadí. Schovaj sa. Šikúka. Pozor, dávaj pozor, hej. Áno, dobre, šikúka. Ja sa aj keď sa oklídam. Nie, my musíš ísť preč. Nevadí. My asi dáme opäť na radšej. Dobre. Nikdy som nehrala s ním síce. Mám ináč tento skin na maminom mobile. Mám si dať vampírom. Pareno Figari. Vidíte, ona má tento skin. Ona má veľa skinov, ale nie, daj si tu. No víš čo, dobre, daj si El Prima. Dobre. Emi, ja budem mať jednu. Ja mám na ňu skin ešte. Mi došiel. Ježiš, ja mám dobrú masáž od seba. Don't be everything. Prosím, Emi. Nepočujem. Emi, nepočujem. Čo si povedala? To sú zlí, hej. Utekaj. Áno, zostaň tu. Nesmieš ísť do toho spreju. Zeleného. Poď za mnou. Pozor. Gonna be. Poď, Emi. Poď ku mne. Počkajme, kým sa Wi-Fi. Prepáč. OK,
schovaj sa, schovaj sa. Viem, musíme sa ukryť. Zostaň tu, dobre? Alebo poď so mnou, poď so mnou. Emi, nie, musíme ich zabiť. Chceš prehrať? Tak poď zabijame. Would you kill her? Nevadí. Za chvíľku vyhráme, schovaj sa, schovaj sa. Dobre, zabíjaj. On môže cez stenu. Super. Dávaj pozor. Nemíňaj si, schovaj sa. Nevadí, kľud. Druhé miesto. Druhé miesto je dobré. Druhé miesto je dobré. No, hej, to je. Ľudia, ja si asi equipnem toho Jimmyho. Oh my god. Super, aha, super. Kojný. Primo. Ja za chvíľu budem mať tiež na hypercharge. Ja mám, hej, však, lebo ja mám. Ja mám na tohto, pozri mi, aký skin. Cicickovský. Aj takýto mám. Ja som dala už mám ready. Ok, on nás dáva vecičky, blbeckičky na seba. Zeo prima. Prečo musia mať shada? Ja chcem. Ináč on je strašne drahý. On môže chodiť cez tohto. Ne, ty sa ma nepokúšaj sa ma zabiť. On vie chodiť cez stenu. Mne to je jedno, ja ich proste neolutujem. Make me get Nita. You make me get Nita. Zabij ho. Neboj, teraz nemusíš schovať. No musíš sa asi schovať. Nemíňaj si. Schovaj sa! Nie to k nemu. Ježiže mi. Vieš čo, radšej sa drž mňa. Daj si Nitu na hypercharge, prosím. Vieš čo, chceš si vyveniť na chvíľku? Poď. Prečo? Nikde. Poď. Prečo? Počkajte ľudia. Ok ľudia, prepáčte, ja som bola na záchode. Takže prepáčte. Boli sme na druhom mieste, Emka to zvládla v stíku, nie však. No ja som hrala aj na záchode, to je jedno. Môžeš si vybrať hociakého Emy. Chceš Nitu? Ona ho má reálne, ju má na hypercharge. Ja mám Leona proste na 9 a ona ho má na hypercharge, lebo mama to čo robila? Upgradeovala. Mami, to je super, že máš bravo. Time to cry. Nie, tu je Squeak. Do riti. Emi, kde si? Poď ku mne. Stoj. Sme neviditeľné. No way. Schovaj sa preč. Utekaj. Nevadí.
Boba, či čo, Jackie, či čo to je. Ja si pôjdem dať. Vlastne aj na draka mám skin, takže... To už nemôžeš tých čorých máš čiernych. Daj si tohto, môžem? Daj si tohto. Alebo prepni. Na ňu som si ti skúpila skin kedysi. Na tú, čo máš teraz. To bol ešte SpongeBob update. Pamätáš, mami? Dobre, mami. Som na nej natlačila. Draku, ja som zabudla, že on je vlastne není na diaľku. Shade je na diaľku, ale zabila som ho. Dreaming of a day when I don't hear people say. A niekto spectatuje. Adam, tu máš? Dobre. It's time to die. Dreaming of a day when I don't hear people say. Zabij. Big Wednesday. Nevadí. Urá miesto. Ja spectatoval, ale neviem kto. Pozrieme, kto je to. Emi, počkaj. Prepáč. Kde si? Okay. Ja chcem teraz tie modré blbosti, viete, na Shada, lebo on je môj dream, chápete? Chápete, čo je dream, nie? Ale pýtam sa ľudí, ne? Viete, čo je dream? Emi, vysvetli, čo si prajem. Never ever. Why did you Gavin Jesse? Please be modest. Tam sa neschováš pred ním, schovaj. Bež. Bež ako život. Ja chcem Shada. Aimka chce čo? Nechceš ani na mobil Shada? Na tvoj? Či chceš iného? I don't care. Nechajme sa na chvíľku zabiť, lebo sa potrebujem na niečo pozrieť, hej. Prosím.
Čo? Ale ja som sa nenechala zabiť. Ty máš koľko na Ginnyho? A nechceš tohto? Dobre. Chceš? Lebo tu na to máš len 3 dní už. OK, tak mám. A na neho si môžeš kúpiť, môžeš si ho vtedy odomknúť, chápeš? Dobre. Chceš ho fakt? Nie, to je tvoje. OK. Nejde to. Aj, vidíš, že je to aj menej. Takže, ja neviem, OK. Daj, že switch. Dobre? A potom si aj tak Ginnyho získaš zadarmo, veríš mi? OK. Ja budem asi Mortis na chvíľočku. Dobre. I'm the creature. Mami? Hej si niečo. Čo sa chcela? Neviem zač. Donka si pozera. Nič neklikaj. Lebo potom nebudeš hrať. K, I, C, K. OK, 3. Emmy. Go far away and I don't hear people say. 1, 3, 4, 5, 6, 3, 2, 1, 0, 4, 3, 1. No. Emmy, a vkuješ? Počkaj ma. Nikto ťa nebude ohrozovať. Emmy, utekaj. Emmy, a daj si viac svetla, lebo potom nevidím, čo robíš. Nie, len som si poprosila vodu. Ja mám ináč len 15%. Máme tu nabíjačku? Prosím. Nemka hladká zovku a ja idem, počkajte. Potom včera aj v noci dovolila. Však ona je moje babetko. Vidíš, mám v tebe dôveru, keď je na brúšku, keď je na chrbte. A nechá ti brúško. Poď mi, ideme hrať, veď nie? Nechceš. OK, tak Emka sa už nechce, takže... Ale ona za chvíľku odíde. Ideš hrať? A pôjdeš potom hrať? Herkules jedný. Shade plavkuje ľudia. Hneď, keď prehrá.
Ok, tak ľudia, sa s vami lúčim Zemkou. Tak sa majte. Nepotrebujem.